Kamaráti, urobím vám nejakú recenziu alebo niečo na jedno úžasné indické jedlo. Veľmi lacné, ja už sa to tu dojedám, ale musím sa s vami podeliť. Je to v takej tacke, ako v amerických väzniciach dostanete 3 sosy. Čakajte jasno. Tento jeden je taký, a tomu tieto placky. Tento jeden, tie placky sú úžasné, oni to tak naťahujú, oni sa úplne trhajú, pozrite. Tento jeden je chuťovo taký dosť pikantný a cítiť tam kari. Oni to vždycky donesú na jedno. Ten v strede, tam je cicer, Indovia na tom fičia, na tento. Má takú viskozitu. A ten je ako hráchová polievka, alebo ako cicer, a tiež tam trochu cítiť to kari. A ten tretí, tento, ten je mierne pikantný, ale sladký. A všetky tie vône, všetky tie chute môžete kombinovať ako len chcete. Je to fantastické, fakt to je vynikajúce. Neviem, ako by som mal dať tú kameru, aby to bolo lepšie vidno. A ozaj to je fantastická kombinácia. A je to lacné. Neviem, euro stoja 3 tie placky a celý ten tanier, možno tiež euro. A k tomu tento čaj. Ja som ho chcel s ľadom. Nikto tu nehovorí po anglicky v tejto reštike, ale sú tu sami domáci, takže to je najlepšia asi referencia dobrej reštiky. Čaj, masala s korením, taký ten ich indický a s ľadom. Osviežujúce, fantastické, ozaj raňajky, toto keď niekto si dá na raňajky. Ináč ja už som si tých placík dal doniesť ďalšie 3. Oni tak hovoria po anglicky, že mi doniesli 3 pláta celého tohoto oného. Tak ja som si zobral len z jedného pláta 3 a oni mi doniesli 4 ďalšie 3 porcie, tak už by som mal 4. Tak sa len zasmial a zobral. To som zvedavý, koľko budem platiť. Ale vážne je to fantastické. Úplne, že hotové nebíčko v papuli. Škoda, že ako opustím Kuala Lumpur, ešte Malaka, tam to bude, a potom už sa k takej dobrej indickej kuchyni nedostanem už až keď sa budem vrácať. V Thajsku toho moc není a tu je to úplne že najlacnejšie a podľa mňa aj najlepšie. A nemusíte si vôbec zapamätať žiadnu reštiku, lebo všade vám to s miernymi odchýlkami spravia vždycky rovnako. Skutočne, čo sa týka luku, nič moc, ale čo sa týka chuti, to je gastroporno, úplne. Kvôli tomu som to išiel. Takže zatiaľ takto.